Ahojte, volám sa Ivan a cez víkend som bol v Košiciach a videl som nejakú starú lanovku nad cestou a nenapadlo ma nič lepšie, ako sa na ňu vyškriabať. Vždy som sa chcel vyškriabať na nejaký vysoký komín v opustenej továrni, ale nenabral som odvahu. Idem to vyskúšať sem, myslím, že je to o niečo bezpečnejšie. Vchod na väžu lanovky nie je zabezpečený. Každú chvíľu sem vraj niekto lezie a nikomu to nepríde divné. V Liptovskom Mikuláši, keď sa niekto vyškriabe napríklad len na 10-metrový komín kotóne, hneď nejaký debil volá policajtov, že sa chce niekto zabiť skokom z 10-metrového komína. Samozrejme príde aj jeblá Jojka a ste v televíznych novinách. Konštrukcia veže je trochu hrdzavá, ale stále vyzerá, že je v dobrom stave. Nechýba žiadna časť rebríka či zábradlia. Výšku lanovky alebo veže som nikde na internete nenašiel. Ale verím, že niekto z vás presne vie, koľko táto lanovka meria a dúfam, že to napíše aj do komentára. Určite nie som sám, koho by táto informácia zaujímala. Sám seba nepovažujem za športovca. A vyliesť po rebríku na samý vrch a potom zliesť dole je fyzicky dosť náročné. Asi som už starý pes na takéto kúsky. Nohy ma boleli ešte 2 dní po výstupe. Je zvláštne, že čím častejšie chodím po opustených miestach, temných a nebezpečných budovách, zábrany sa strácajú. Dnes je lanovka už len veľký problém. Bez pohnutia stojí už 20 rokov a straší ľudí, ktorí žijú pod ňou. Už počas prevádzky sa z času na čas stalo, že niektorý z vozíkov sa prevrhol, náklad sa vysýpal na sieť a menšie časti padli do záhrady rodinných domov. 20 rokov bez akejkoľvek údržby. Stojí a hrdzavie. Konštrukciu veže, na ktorú leziem, natreli posledný krát v roku 1991. Vyliezol som už na predposledné poschodie, už je to len kúsok. Akčné kamery so širokým ohniskom pridávajú efekt, ako keby som bol na nejakom 100-poschodovom mrakodrape. V skutočnosti to nie je až tak vysoko, ako to vyzerá na videu. Podarilo sa mi to, už som hore, vylejzol som, zvládol som to. Nechcel by som stadiaľto spadnúť, ale výhľad zo starej lanovky stojí za to. Po sieti, ktorá je popod lano, sa dá prejsť až k druhému stožiaru, ale ja sa mám veľmi rád a skúšať to radšej nebudem. Ak by ste chceli vidieť, vyhľadajte si na YouTube iné video z ťahanovskej lanovky, je ich tu dosť. Bankácki feťáci, potužení drogami
Po tejto 50-ročnej sieti dokonca bežia. Jeden psychopat ju dokonca prešiel na bicykli. Vyhľadajte si a uvidíte. Pomaly sa vraciam späť, ale zastavím sa ešte na predposlednom poschodí. Bolo tam pár správ. Prvý odkaz je hneď pod týmto rebríkom a je tam napísané nikdy viac. Je veľmi pravdepodobné, že sa na toto miesto už nikdy nevrátim, takže tento nápis platí aj pre mňa. Ostatné obrázky sú len podpisy ľudí, ktorí boli na tomto mieste. Majo, Marko, Miška, keby som mal čím, dopísal by som sem Ivan. Ak sa rozhodnete vyškriabať na túto väžu, nezabudnite si fixku a dopíšte tam aj moje meno. V popise videa vám nechám GPS súradnice. Väčšina z vás vie, že v Košiciach je sídlisko Luník 9. Práve tam žije najväčšia komunita zberačov vzácnych kovov na celom šírom svete. Jediné, čo túto starú železnú väžu zachránilo, je vzdialenosť. Od Luníka leží až 7,5 kilometra. Zberači kovov na svojich káričkách nedochádzajú zatiaľ až sem, ale je to len otázka času. Lanovka slúžila na dopravu magnezitovej rudy do závodov v Ťahanovciach. Do prevádzky bola uvedená v roku 1951. Posledný krát sa zastavila v roku 1995. Lanovka mala byť prestavaná na prevoz turistov na kopec Bankov. No ako to na Slovensku býva, samozrejme sa tak nestalo. Posledná revízia lanovky bola v roku 2004. V tomto roku bol jej stav vyhlásený za nevyhovujúci a neschopný prevádzky. Niektorí ju chcú vyhlásiť za technicko-kultúrnu pamiatku. Niektorí by boli najradšej, keby sa odstránila. Ja osobne si myslím, že za 10 až 20 rokov domy, ktoré sú priamo pod sieťou, budú najlacnejšie nehnuteľnosti v Košiciach a priľahlom okolí. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce na nejakom zaujímavom mieste na Slovensku. Ak by ste vedeli o podobných miestach, ako vidíte v mojom videu, určite mi napíšte do komentára, budem vám vďačný. A skôr či neskôr sa tam zastavím s kamerou.